Občianske združenie Krokom k zdraviu uvádza minisériu Žltačka. Ahojte decká. Dnes sa pozrieme na to, čo robiť, keď niekto dostane žltačku. Ak si videl naše minulé video o príznakoch, už vieš, ako sa choroba prejavuje. Ale čo ďalej? Ako sa lieči? Poďme na to. Ak máš príznaky žltačky, je veľmi dôležité ísť k lekárovi. Ten ťa vyšetrí a zistí, či si chorý. Dobrá správa je, že žltačka sa lieči hlavne oddychom. Vírus musí telo poraziť samo, takže je dôležité veľa spať, piť dostatok vody a jesť ľahké jedlá. Aby si nenakazil ostatných, je dôležité ostať doma. Kamaráti ťa počkajú. Je potrebné si často umývať ruky, mať vlastný pohár, príbor a uterák. Ak sa budeš riadiť týmito radami, čoskoro sa uzdravíš. Väčšina detí sa uzdraví za 2 až 6 týždňov. A nezabudni, že prevencia je najlepšia ochrana. A o tej si povieme na budúce. Tento projekt bol realizovaný s finančnou podporou Úradu vlády Slovenskej republiky, Úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity.